Tisíce ľudí na námestí v Bratislave prišli protestovať proti šialenej vláde Igora Matoviča. Prišli sem napriek tomu, že vláda im tento protest sa pokusila zakázať. Sú tu zástupcovia či už športových klubov, športovci, majiteľa fitness center, reštaurácií, barmani, kuchári, čašníci, pekári, pracovníci kultúrnych zariadení, osvetľovači, pokladničky, skrátka všetci, tisíce ľudí. Žiaľ, pán premiér Matovič namiesto toho, aby sem prišiel a vypočul si, čo týchto ľudí trápi, poslal na ľudí policajné obušky. Pritom týmto ľuďom ide len o to, aby im vláda nechala možnosť svojho živobytia, aby im nebrala poslednú možnosť pracovať a živiť svoje rodiny. Slováci, Slovenky, priatelia, Slovensko padá čoraz viac a viac na kolená. Matovič likviduje celú našu ekonomiku a necháva umierať množstva ľudí preto, že nemajú pozitívne testy, teda negatívne testy na koronavírus. To, čo sa tu dnes deje, je reakciou ľudí, ktorí chcú len normálny, slušný život. Vláda proste nemôže takto likvidovať Slovákov, nemôže takto bez náhrady ničiť ľuďom živobytia, vyhadzovať ich z práce a pripravovať ich o možnosť normálnej, slušnej budúcnosti. Ľudia prichádzajú o všetko, podniky, ktoré budovali celý život, do pracovné miesta, na ktorých tvrdo pracovali, a vláda sa vôbec nestará o to, čo s nimi bude v budúcnosti. Núdzový stav, ktorý Matovič vyhlásil a ktorým chce argumentovať proti tomuto zhromaždeniu a rozdávať ľuďom pokuty a zatvárať ich do väzenia, vyhlásil iba preto, aby sa vyhol spravodlivému hnevu slovenskému národa na to, čo na Slovensku vyvádza. Pán Matovič, to, čo predvádzate vy, nie je boj proti nejakej epidémii, je to boj proti obyčajným slušným Slovákom. A preto ja vás z tohto miesta v mene týchto tisícov ľudí vyzývam, odstúpte. Odstúpte a neničte už viac Slovensko, neničte už viac osudy slušných ľudí. Slovensko sa dá spravovať aj lepšie a profesionálnejšie. Slovenky, Slováci, nedajme sa umúčať, nedajme si skákať po hlavách. Slovensko má naviac.